Niečo, čo by ste mali vedieť o rajčinách. Rajčiny, pokiaľ sú sterilizované a sú v skle, tak majú 10-násobné väčšie množstvo likopénu, čo je látka antikarcinogénna látka, ktorá pomôže vášmu telu, a preto Taliani majú tie pasaty zavarané a tak ďalej. Neodporúčal by som rajčiny z konzervy od nejakého neznámeho dodávateľa alebo známeho, a vy pozerajte obsah rajčin. Čerstvé rajčiny, k tomu ešte, sa odoberajú, pokiaľ nie sú slovenské, a dnes nemáme sezónu slovenský rajčin, čiže sú odoberané alebo oberané v stave technickej zrelosti, čo znamená, že nejak by sa to malo overať v 75% zrelosti, ale bohužiaľ nedeje sa to, aby to došlo k nám zo Španielska a bohy odkiaľ, tak sa to oberá zelené, čiže ešte to obsahuje aj solanín pri zbere, a dochádza to k nám a pomaly to zreje v kontajneroch, buď etylenom alebo samovolne. Takže tie rajčiny určite nemajú toľko výživových hodnot. No a na to by sme si potrebovali urobiť ale na tie výživové hodnoty testy potravín. Môžete prispieť na testy potravín a tým pádom by ste mohli vlastne si otestovať, koľko výživových hodnot taká rajčina má. Pokiaľ nechceme ísť cez analýzu a testy potravín, tak je tu možnosť číslo 2. Ja by som sa ťa spýtal, lebo toto sú dve paradajky, vyzerajú rovnako, paradajka ako paradajka, ale táto je nejaká malo červená, čo si ju malo strašil, alebo... No, to malo etylénu sme dali do nej asi, to sú tie banánové plyny, ktorým sa to vlastne potom dofarbuje v kamionoch. Počuli ste z výživového hľadiska, čo vám vysvetlil Patrik o paradajkách, a ja vám vysvetlím z energetického. Paradajky dobyvateľia dostali ako pomstu od Indiánov, lebo paradajka zaťažujú obličky. Z energetického hľadiska paradajka má nepomer sodíka draslíka, u paradajok je to 1:300, u zemiakov je to 1:500 a u banánov je to 1:700. Takže ak jete paradajky často, zemiaky a banány, tak máte nepomer sodíka draslíka a vyčerpávate si obličky. Takže všetci ľudia, čo majú studené ruky, bolesti kĺbov, tak za to môžu tieto tri potraviny, a ja vám ešte ukážem silu paradajky. Takže môžem. Poď. Takže videli ste, čo sa stalo s tieto paradajkou. Vidíte, aká je celá rozpučená a aká slabá. A pozrite si, že čo sa deje s mrkvou. Vidíte jej pružnosť. To znamená, toto je sila mrkvy napríklad. Vidíte, ešte stále nepuká. Takže podľa toho, čo budete papať, na to, aby som ju zlomil, tak musím viac sily použiť. Ale keby som chcel urobiť s mrkvou to isté, čo s paradajkou, že buchnem po mrkve alebo po zeleri, tak si asi zlomím ruku. Ale videli ste, ako sa rozplasla paradajka. Takže keď už chcete jesť paradajky, tak si vyberajte kvalitné paradajky, čerstvé paradajky a jedzte sezóne, keď majú dosť slnka, a nejedzte ich 3 až 10 denne, lebo tie vám potom budú oslabovať obličky. A keď chcete žiť pekný a dlhý život, tak obličky sú zásobárňou životnej energie, takže preto treba jesť kvalitné paradajky a kvalitnú zeleninu. Preto paradajku ja občas možno jednu, dve zjem v lete, ale tak, že niekto jedáva paradajky 5-10 za deň, čo je strašne veľa. Takže toto je to, čo ste nevedeli o paradajke. Vyberte si z toho, čo vás bude zaujímať, a hlavne prajme pekný, kvalitný a dlhý život všetkým.